Capturing reality mení svet 3D. Vyvinuli sme software, ktorý z bežných fotografií dokáže vytvoriť trojrozmerný model a už 7 rokom s ním úspešne robíme revolúciu v trojrozmernom svete. Malý tím zo Slovenska pozná celý svet a dneska ani neexistuje hollywoodsky trhák, kde by nebol použitý náš software alebo trojačková počítačová hra. So začiatkom podnikania som vlastne prišiel o svoje záľuby, ale je to tým, že moja záľuba sa stala mojou prácou. Ostali mi iba také tie štandardné záľuby, asi ako má každý, bicykel, plávanie, sneh, lyže. Mám rád, keď veci idú jednoducho. Človek si to dá za také svoje osobné poslanie, nedrža to ako tajomstvo. Jednoducho to poslať medzi ľudí a zjednodušiť im ten život.